S prichádzajúcim letom štartuje aj hlavná dovolenková sezóna Slovákov, z ktorých mnohí plánujú vycestovať do zahraničia. Poznanie, voľnosť, ale aj nižší rozpočet. To sú často benefity cestovania vlastnou dopravou. Na nešťastie s autami sa niekedy spájajú aj zápchy a pri veľkej spotrebe paliva aj vysoké výdavky za benzín. Na túto tému viac povie náš hosť, odborník na vozidlá, pán Vladimír Guštafík. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Keď cestujeme na dovolenku, zvažujeme viaceré okolnosti, viaceré faktory, či to bude pre nás finančne výhodné, či budeme mať dostatok komfortu. Aké najväčšie benefity cestovania vlastnou dopravou na dovolenku vidíte vy? Tak najväčší benefit je určite tá voľnosť, kedy naozaj tá posádka toho vozidla môže cestou sa zastaviť na rôznych zaujímavých miestach, ktoré sú po ceste. Takisto ďalším benefitom je mať auto k dispozícii v cieľovej destinácii, netreba využívať autopožičovne, čiže robiť si nejaké výlety. A takisto veľkým benefitom je, že sa človek vie zbaliť oveľa viac ako napríklad do lietadla, kde si vie zobrať paddleboard, šlm a podobné letné výbavy, ktoré teda mu vedia spríjemniť tú dovolenku. Určite, najmä tá voľnosť zrejme prevažuje, kedykoľvek sa môžeme zastaviť, ísť na nejakú prestávku a podobne. Na druhej strane, z toho finančného ekonomického hľadiska je otázne, že čo je výhodnejšie. Vo všeobecnosti sa hovorí, že vždy je lacnejšie ísť napríklad vlakom, povedzme do Chorvátska, teraz sú také možnosti a podobne, ale kedy to nie je také jednoznačné, respektíve kedy sa možno oplatí ísť aj autom? Tak ono, čo sa týka toho benefitu finančného, tak treba si zvažiť, koľko ľudí ide. Pretože do toho auta môžete naložiť celú rodinu, štyroch ľudí a tam podľa nejakých takých prepočtov už na 3 ľudí už naozaj tá cesta autom dáva zmysel, keď mal človek platiť lístky pre 3 ľudí. A takisto záleží od toho, akú napríklad letenku zvolíte. Sú ekonomické triedy, sú naozaj všelijaké akciové letenky, ktoré vedia byť výrazne lacné a vedia nám tú dovolenku zlacniť, ale teda to cestovanie tým autom ešte stále napriek tomu veľa ľudí dosť uprednostňuje. A aj napriek tomu, že niekedy sa dostaneme do tej zápchy, ako už v úvode som spomínala? Tak to patrí bohužiaľ k tým rizikám toho cestovania. Čiže ideálne je cestovať v časoch, kedy nie je tá špička, či už v strede týždňa alebo v noci, ale to tiež má svoje špecifika. Čiže naozaj snažiť sa tým zápchám nejakým spôsobom predísť alebo vyhnúť a pripraviť sa na tú cestu, že môže trvať oveľa dlhšie, ako teda by štandardne mala, čiže mať dostatok tekutín, mať nejakú zábavu pre deti a podobne, alebo prípadne si pozrieť aj nejaké iné trasy, ktoré vieme využiť a kde je niečo zaujímavé po ceste. Ešte sme vlastne jednu výhodu vynechali, že kedykoľvek sa môžeme rozhodnúť, i keď z týchto hľadísk je dobre si to plánovať trošku viac dopredu. Určite áno, je dobre vedieť, kam idete, kade idete, čo tam môže hroziť, aké rizika tam môžu hroziť. A teraz sú naozaj v Európe aj záplavy, čiže pozrieť si predpoveď počasie pre dané lokality, aby sme vedeli povedzme sa vyhnúť takýmto veľkým búrkam a podobne, takže áno. Ak už sme sa rozhodli, že ideme na dovolenku autom, čo by sme si mali premyslieť, ak na to máme teda dostatočný predstih? Ako vravíte, dostatočný predstih je dôležitý, pretože to vozidlo treba skontrolovať. Pred dlhšou cestou treba skontrolovať jeho technický stav, skontrolovať náplne, olej a podobne. Treba si uvedomiť, že aj v servisoch ľudia majú dovolenky, čiže tie doby čakacie do tých servisov sa môžu teraz v dovolenkovom období tiež predĺžiť alebo teda natiahnuť, čiže treba na to mysleť v predstihu. Treba si určite pozrieť aj pravidlá cestnej premávky v danej krajine, do ktorej idete, nakoľko tam môžu byť určité špecifika, ktoré vám môžu ušetriť peniaze, lebo môžete za ne dostať pokutu. A takisto je potrebné si skontrolovať doklady k vozidlu, zelenú kartu, poisťovaciu, asistenčnú kartu a podobne, takže naozaj je potrebné sa tomu venovať nie posledných pár dní pred dovolenkou, ale trošku dlhšie. Inak, keď ste hovorili o tých pravidlách cestnej premávky a rôznych pokutách, ktoré môžeme dostať v zahraničí, tak spomeňme príklady niektorých krajín, kde naozaj tie pokuty sú pozoruhodne vysoké. Čo sa týka výšky pokut, neviem povedať, ale naozaj sú také pravidlá, ktoré sú naozaj zaujímavé, keď napríklad idete autom do Španielska, tak sú tam také pravidlá, že nemôžete šoferovať bez trička a nemôžete šoferovať bosí. To sú také dosť zaujímavé pravidlá, ale keď ideme bližšie napríklad k našim susedom do Rakúska, musíte mať vo vozidle dostatok bezpečnostných hviezd pre celú posádku vozidla, čiže nestačí iba pre vodiča. Čiže tie pravidlá naozaj tie krajiny sú rôzne, takisto maximálne rýchlosti, či už na diaľniciach alebo v mestách. Čiže treba si to naozaj pozrieť, sú rôzne webové stránky, kde sa to dá nájsť. Pokiaľ viem, čo sa týka výšky tých pokút, tak minimálne v Rakúsku len za mierne prekročenie môžu byť pomerne vysoké. Tak, presne.
Kde robia ľudia najčastejšie chybu? Čo zanedbajú pred vycestovaním do zahraničia? Ktorú z týchto rád najviac zanedbávajú? Tak za mňa pri tej ceste autom je určite ten technický stav vozidla. Čiže tam naozaj treba dať dôraz na to, že vozidlo musí byť skontrolované, aby vás nikdy nechalo po ceste. A takisto treba prispôsobiť tlak pneumatik na tom vozidle podľa toho, aké je zaťaženie toho vozidla. To má vplyv nielen na bezpečnosť, ale aj na spotrebu vozidla. Treba si skontrolovať platnosť poistky do zahraničia. Takisto asistencia, pokiaľ ju nemáte v rámci záruky alebo v rámci poistenia vozidla, tak je možné asistenciu si doplatiť. Napríklad na 2 týždne ponúkajú niektoré asistenčné služby možnosť dopoistiť asistenciu a tým pádom sa o vás niekto na tej dovolenke postará, pokiaľ sa vám stane niečo s vozidlom. Čiže toto sú asi také hlavné veci, na ktoré treba myslieť. Čo ak niektorú z týchto rád zanedbá, povedzme nemá zaplatenú príslušnú asistenčnú službu a nedaj Bože sa dostane do problému? Tak si musí pomôcť sám, čo teda v niektorých prípadoch nie je jednoduché, lebo môže tam byť jazyková bariéra, môže tam byť špecifikum danej krajiny. Takže tam, pokiaľ sa už dostanete do nejakého problému, alebo teda nehody, tak je dôležité privolať políciu. Mnohé poisťovne to aj vyžadujú. Treba byť pripravený na to, že niektorých, alebo teda vo všetkých krajinách sú určite lovci nehôd, ktorí prídu za vami a budú vám ponúkať modré z neba, že vám tú danú situáciu vyriešia. Toto vám je veľmi ľahko vyriešiť a asistencia, čiže v podstate ich nepotrebujete, ale samozrejme oni si radi zarobia. Takisto to sú také špecifika, na ktoré treba byť pripravený, že polícia má právo stiahnuť vozidlo z diaľnice, pokiaľ sa nehoda stane na diaľnici a potom si to od vás vlastne budú refundovať, lebo potrebujú v podstate čo najrýchlejšom čase sprístupniť alebo spriazniť tú diaľnicu. Takže vtedy vlastne nemáte možnosť sa ani rozhodnúť a auto máte niekde odtiahnuté za nejaký poplatok. Čiže to sú naozaj také špecifika, na ktoré treba byť pripravený. No a teda, keď sme zhrnuli rôzne výhody, nástrahy toho, keď cestujeme autom, tak toto sú zrejme také hlavné nevýhody. Lebo keď cestujeme iným dopravným prostriedkom, tak nemáme starosť. Áno, dôležité, aby všetko dobre dopadlo a jedna výhoda pri tom cestovaní autom sú aj zážitky, ktoré aj pri nepríjemnej skúsenosti môžu byť v konečnom dôsledku úsmevné, pokiaľ všetko dobre dopadne. Ale sú samozrejme špecifika, na ktoré treba pamätať, a to je, pokiaľ cestujete s deťmi, tak pripraviť im nejaký program, aby sa nenudili v tom aute, aby nevyrušovali vodiča, mať dostatok tekutín, využívať klimatizáciu, pokiaľ teda sú veľké teploty. Takže treba naozaj byť na tú cestu oddychnutý a pripravený. Ďakujem veľmi pekne za dobré rady pánovi Vladimírovi Guštafíkovi, odborníkovi na vozidlá. Pekné leto vám prajem. Podobne, ďakujem pekne. Dovidenia. Aktuálny súhrn udalostí na 24 sa končí, ale nové informácie pre vás stále pripravujeme. Budeme radi, ak ostanete s nami aj počas ďalších spravodajských blokov. Dovidenia.